Ahojte, niekoľko vied ohľadom baterkárne v Komárome. Baterkáreň je v prevádzke od roku 2020. Snažila som sa pozbierať všetky nahlásené prípady, požiare alebo únik škodlivých látok. Mám informácie, že o týchto problémoch zamestnanci nemôžu hovoriť, podpísali vraj nejakú mlčanlivosť a pri vstupe do továrne na kamery telefónov im nalepia špeciálne nálepky. V prípade, ak by zamestnanec tú nálepku odstránil, okamžite mu dajú výpoveď. Prvý prípad, o ktorom verejne písali, sa stal v júni v roku 2021. Vtedy traja pracovníci utrpeli otravu a následne boli prevezení do nemocnice po manipulácii s presne nezistenou chemickou látkou v závode. V januári v roku 2022, podľa dostupných informácií, po ďalšej otrave, kedy pravdepodobne unikol kyanovodík a amoniak, museli ošetriť 14 zamestnancov. V marci 2024 vo večerných hodinách malo dôjsť k zraneniu viacerých ľudí počas práce v továrni. Na mieste zasahovali pracovníci miestnej civilnej ochrany, polície a záchranné zložky, ktorí ošetrili zranených. Dozvedeli sme sa, že počas výroby v komárnenskej továrni malo v ten večer dôjsť k úniku kyanovodíka do ovzdušia a továreň bola evakuovaná a zranených previezli do nemocnice. Na mieste vtedy zasahovali jednotky bez zapnutia svetelných a zvukových výstražných znamení. Uvedenej baterkárni sa stala podľa ich vyjadrenia tzv. Nehoda, kedy jeden z vedúcich pracovníkov, občan Kórey, spôsobil ťažké zranenia obyčajnému zamestnancovi z Mongolska, ktorý na následky týchto zranení ochrnul. Vedúceho pracovníka v jeho neprítomnosti maďarský súd odsúdil na 8 rokov. Ten sa predtým, ako bol vynesený rozsudok, stihol vrátiť domov. V apríli v tohto roka bol v závode cítiť štiplavý zápach a viacerí zamestnanci sa sťažovali na bolesti hlavy a žalúdka. Teraz továreň funguje už iba na 50%. Napríklad z 5 strojov na istú výrobu sú v prevádzke už iba 2 stroje a máme také informácie, že továreň SK Bateries koncom roka končí v Komárome. A z akého dôvodu? Lebo nie je dostatočný dopyt po týchto batériách. Tak je na mieste jedna otázka. Z akého dôvodu je potrebné postaviť ďalšie baterkárne aj u nás na Slovensku? Koho je to biznis? Prečo a pre koho chcú vyvlastniť pôdu pri Šuranoch a pri Piešťanoch? A dovolte mi ešte jednu poslednú myšlienku ohľadom vody. Informácie o vodných zdrojoch v Komárome a možných problémoch so studňami súvisia najmä so znečistením podzemných vôd. Jednou z obáv sú látky, ktoré sa môžu uvoľňovať. V dôsledku priemyselnej činnosti v oblasti vrátane prevádzok, ako je aj baterkáreň. Kontaminácia podzemných vôd môže predstavovať hrozbu pre kvalitu vody v súkromných studniach, ktoré sú v niektorých prípadoch hlavným zdrojom pitnej vody pre obyvateľov. V prípade baterkárne v Komárome sú environmentálne obavy zvýšené v dôsledku rizika únikov toxických látok, ktoré by mohli ohroziť podzemné vody. Ohľadom najväčšej baterkárne v Maďarsku vám prinesiem informácie najbližšie. Pekný deň.